Ahojte Bratislavčania. Aj vy ste si všimli, že čoraz častejšie pri cestovaní v MHD skončíte úplne inde, ako ste plánovali? Prípadne nedocestujete vôbec? Zvykajte si. Stovky vodičov z Kyrgyzska a iných tretích krajín brázdia bratislavské cesty. Brázdia je silné slovo, pomenujme to správne. Blúdia po bratislavských cestách. Viete, ako dopravný podnik zháňa týchto vodičov? Za necelé 2 roky si zazmluvňujem viacero personálnych agentúr za vyše 2,5 milióna eur. Pekný biznis. Úlohou agentúry je v tretích krajinách nájsť uchádzača, ktorý bude ochotný do práce dochádzať cez polovicu planéty. Potom manažeri dopravného podniku idú letecky na výlet, idú preveriť schopnosti uchádzačov priamo do tretej krajiny, aj keď netuším ako. Podľa zmluvy musí vodič zotrvať v dopravnom podniku iba 3 mesiace, pričom väčšina z toho času sú kurzy a školenia. Tým končí úloha agentúry, ktorá zinkasuje niekoľko tisíc eur za každého vodiča. Samozrejme, títo vodiči musia niekde bývať. Dopravný podnik si zazmluvnil ubytovacie zariadenia za takmer 3 milióny eur ročne. Prečo dopravný podnik tieto nehorázne peniaze neinvestuje radšej do bratislavských vodičov? Vodičov je na trhu dosť, ale musia byť slušne ohodnotení. Ušetrí sa na províziách, ubytovaní, zvýši sa bezpečnosť cestujúcich a podporíme našich ľudí. Dnes je realita žiaľ taká, že ohrozujeme cestujúcich, máme obrovský nárast nehôd a škodových udalostí zapričinených zahraničnými vodičmi. V dopravnom podniku nikomu nevadia porozbijané autobusy? Ako vodičovi nahlásite úraz, incident vo vozidle, alebo mu len poprajete pekný deň? Nijako. Nerozumie vám. Čo je však horšie, ak dôjde napríklad neočakávanej výluke, tak vodiči netušia, aké príkazy im dáva dispečing a blúdia s cestujúcimi po celej Bratislave. No a na záver perlička, ktorú som sa dozvedel od mojich zdrojov v dopravnom podniku. Viete, čo urobí kyrgyzský vodič v Bratislave, keď má chuť na baraninu a nemá si ju kde kúpiť? Kúpi si živé barany a v sprchách ubytovní si robí vlastný bytúnok a mesiarstvo. Asi toľko.